Ahojte. Ahoj. Ja som Mária. A ja som Michal. V dnešnom videu by sme vám chceli predstaviť túto dodávku za nami. Kúpili sme si ju na jar v roku 2020, tesne pred tým, ako vypukla tá najväčšia pandémia covidu. A bol to vlastne ten najlepší čas, kedy sme ju mohli prestávať, pretože sa nedalo nikde cestovať. Na úvod vám ju trošku predstavíme. Je to Peugeot Boxer verzie L3H2 a to znamená stredne dlhý a stredne vysoký variant. Na dĺžku meria 6 metrov a to znamená, že do väčšiny limitov sa vojdeme, napríklad na trajektoch nemusíme platiť väčšiu taxu. Tento typ dodávky sme si vybrali aj kvôli tomu, že má relatívne kolmé steny oproti iným typom dodávok a to nám vlastne uľahčilo dosť aj samotnú prestavbu. Tak sa poďte s nami pozrieť, ako to u nás vyzerá. Začneme od bočných dverí. Do dodávky sme nechceli chodiť obutí, preto sme hneď pri vstupe zo zadnej strany kuchynskej linky zabudovali tento výklopný priestor na topánky. Všetko ostáva pri vchode a neťaháme si blato, piesok či špinu zvonku do obytnej časti. A hneď vedľa sa nachádza servisný otvor. Je to prístup k 2-kilovej plynovej bombe. Keď ju potrebujeme vymeniť, dostaneme sa k nej takto priamo od dverí a nemusíme ju ťahať dovnútra, čo je praktické. Jedna 2-kilová bomba nám na cestách pri dennom využívaní vydrží zhruba mesiac, pričom plyn používame iba na varenie. Jedna z vecí, ktorá nám opticky najviac zväčšila priestor, bolo odstránenie deliacej prepážky medzi kabínou a obytnou časťou. Vďaka tomu do dodávky prúdi viac svetla a všetko pôsobí otvorenejšie, no zároveň je to omnoho viac praktickejšie. Keď prší, stačí jednoducho prejsť dozadu bez toho, aby sme museli z auta vôbec vystúpiť. Na oddelenie kabíny a obytného priestoru používame tento záväz. Keď chceme viac súkromia, či už cez deň alebo večer, jednoducho ho zatiahneme a hneď máme pocit oddeleného priestoru. Zároveň slúži ako ďalšia tepelná vrstva, ktorá nám pomáha udržať teplo vnútri, pretože cez predné sklá prichádza najviac chladu, aj keď ich máme zakryté zatepľovacími a zatemňovacími clonami. Priestor nad kabínou, ktorý je v tejto verzii Boxera štandardom, sme zakryli malým závesom. Skladujeme tu suché potraviny, ktoré síce veľa nevážia, ale zaberú dosť miesta. Napríklad zásoby kávy, cestoviny alebo pečivo. Hneď oproti vchodu máme kúpeľňu. Áno, na tento luxus sme si potrpeli, pretože počas ciest skoro vôbec netrávime čas v kempoch alebo Airbnb a takto bola pre nás nevyhnutnosť. Pôvodne tu visel obyčajný záväz, ale ten nám pri používaní prekážal a horšie sa sušil, takže sme si vyrobili vlastné rolovacie dvere. Takto pôsobí celý priestor uhladenejšie a navyše sa takéto dvere lepšie sušia, takže sa nám netvorí pleseň, ktorá na záväsoch zvykne byť problémom. Keď sme už robili pevnú kúpeľňu, chceli sme, aby sa nám pohodlne používala. Má rozmery 85 na 65 cm a okrem toho, že sa v nej sprchujeme, vozíme v nej aj toaletu, ktorú samozrejme pri sprchovaní vykladáme. Vnútri sa skrýva plnohodnotná sprcha s teplou vodou a separačná toaleta. Pre nás to bola jasná voľba. Je to ekologické, bez zbytočnej chémie a zápachu, čo je v takomto malom priestore kľúčové. Predtým sme používali prenosné chemické WC, ale vylievanie bolo úprimne dosť nepríjemné a navyše nie v každej krajine existujú servisné miesta, kde sa obsahu môžete zbaviť. Napríklad v Grécku by sme s chemickým WC fungovali len veľmi ťažko, takže prechod na separačnú toaletu nám výrazne uľahčil cestovanie. Bez veľkej pracovnej dosky v kuchyni si to v dodávke nevieme úplne predstaviť, pretože varenie na cestách je v podstate nevyhnutnosť a nezaobišli by sme sa bez neho. Doska má 110 na 65 cm a vieme si ju ešte rozšíriť o ďalších 40 cm výklopným stolíkom. To nám poskytuje dostatok priestoru na prípravu jedla a nie sme tak nejak obmedzovaní. Výklopný stolík ale tiež používame pri práci na počítači a slúži to teda ako ďalší kútik na home office. Keďže na cestách pracujeme, museli sme dodávku prispôsobiť aj na pohodlný home office. Stačí otočiť sedačku spolujazca a výklopný stolík sa zmení na plnohodnotný pracovný stôl. Skrátka office s tým najlepším výhľadom.
Máme tu plynový sporák s 2 horákmi a extra hlboký dres, v ktorom bez problémov umieme aj väčšie hrnce. Možno ste si všimli, že máme 2 batérie. Tá väčšia so sprškou je napojená na hlavnú nádrž s čistou vodou a používame ju na bežné umývanie. Menšia batéria je určená len na pitnú vodu. Je napojená na samostatnú bandasku s čistou vodou, ktorú máme uloženú pod drezom. Pod kuchynskou linkou máme uložené zaváraniny, čistiace prostriedky a koše. Hneď vedľa pod príborníkom je 75-litrová chladnička s externým kompresorom určená pre obytné autá. Kompresor sme tak umiestnili do vedľajšej skrinky, takže celý vnútorný objem chladničky, všetkých 75 litrov, môžeme využiť len na jedlo. Navyše tu máme aj malý mrazák. V horných skrinkách máme všetko ľahko po ruke. Koreničky, čaje, maškrty či taniere. Jediná vec, ktorú sme v prestavbe museli mať, bol tzv. Fruit hamak. Robili sme si z toho srandu, že bez neho celý van nebude dávať zmysel a ironicky sme si ho vlastne vyrobili až po 2 rokoch s dodávkou. V skrinkách ďalej ukladáme drogériu a nakoniec čisté uteráky a posteľnú bielizeň. Jedalenskú časť tvorí sedenie oproti sebe s výsuvným stolíkom. Pohodlne sa tu najeme dvaja, ale hlavne skrýva množstvo úložného priestoru v týchto šuflíkoch. Okrem jedalenskej funkcie využívame túto časť dodávky aj ako ďalšie pracovné miesta. Priestor pod sedením sme tiež využili na odkladanie vecí. Ukladáme tu hlavne ťažšie predmety ako veľké hrnce, panvice alebo kávovar. Ako sme už spomínali, pod stolíkom sú 3 šuflíky. V prvom máme všetko na kávu, v druhom sú taniere a poháre bezpečne uložené v pene a do tretieho, najhlbšieho dávame ťažké veci, napríklad ryžu, múku či soľ. Ťažké veci opäť dávame na spodok, aby bol úložný priestor stabilný a všetko držalo pevne na mieste aj počas jazdy. Posteľ je fixná s rozmermi 150 na 180 cm so spaním na šírku auta. Tento typ sme zvolili najmä preto, že by sa nám ju nechcelo každý deň skladať a rozkladať. Navyše vďaka tomu, že je vyššie položená, pod ňou môžeme mať obrovskú garáž. Oproti kuchyni je veľká šatníková skriňa. Hore je závesný priestor na bundy, košele a ďalšie veci, ktoré nechceme, aby sa pokrčili. Pod ním je polička s organizérom a ďalšia šatníková skriňa s 3 poličkami. Tento systém nám úplne postačuje, aby sme mali všetko prehľadne uložené. Na spodku skrine je technické srdce auta, baterka, poistky a panely, kde kontrolujeme stav elektriky a vody v nádrži. Toto je naša garáž, kde skladujeme špinavšie veci. Vozíme tu bicykle a všetko, čo dovnútra nepatrí. Máme tu 3 šuflíky s náradím na prípadné menšie opravy. V boxoch sú hadice, náhradná plynová bomba, ale napríklad aj helmy na bicykel alebo turistické topánky. V garáži máme umiestnenú aj 90 litrovú nádrž na čistú vodu. Odpadová nádrž je umiestnená pod autom, čo je praktické z viacerých dôvodov. Vo vnútri nám nezaberá miesto, nehrozí, že by sa vyliala a pri vypúšťaní stačí len otvoriť zvonka bez potreby vyťahovať bandásky z interiéru. O teplo sa stará 5 kW naftové kúrenie s rozvodmi po celom aute, vrátane sprchy aj prednej časti pri kabíne. Teplú vodu nám zabezpečuje 10-litrový boiler, ktorý funguje na 230 V. Vodu vieme zároveň zohriať aj horúcim vzduchom z kúrenia. Tento systém však využívame skôr v zime, keď je zapnuté.
Toto bol teda náš domov na 4 kolesách. Dúfame, že sa vám tento vantúr páčil. A ak by vás zaujímali ešte nejaké technickejšie detaily, tak všetky tieto informácie sme zhrnuli v našom videu o vanbuilde. A ak ste toto video už videli, tak sa môžete pozrieť aj na naše ďalšie videá, ktoré máme z cestovania, napríklad po Norsku. Obidve nájdete tu. Ďakujeme a vidíme sa na budúce. Ahojte. Ahoj.